Dobrý podvečer, vážení přátelé. Ve studiu Beta se mnou sedí Soňa Zikmundová. A krásný podvečer. Na Skypeu by měl být připraven pan biskup Timotej. Pane biskupe, slyšíme se? Ano, počujeme se. Požehnaný dobrý večer, prajem. Dobrý večer. Požehnaný dobrý večer. V první řadě bychom si měli, pane biskupe, povídat o tom, co teď hýbe v podstatě celosvětově veškerými, řekl bych, katolickou církví především, a to i u nás, protože kardinál Duka vydal příkaz, aby se vyšetřili všechny případy zneužívání dětí kněžími. Nedávno jsem četl, že ve Spojených státech to mělo být jako kolem 3 000 dětí, které byly zneužívány, a teď se rozvířila diskuze, zdali vůbec má smysl, aby katoličtí, především, že se jednalo o katolické duchovní, vůbec dodržovali celibát. Jak to vidíte vy s tímto problémem, který tady opravdu je, co snad křesťanstvím existuje? Tak možno začal by som hneď s tým, že Boh dal kresťanom veľmi jasný zákon, ktorý hovorí veľmi jednoznačne ohľadom tej čistoty. A to je 6. Božie prikázanie, a tento zákon už bol daný pred vlastne viac ako 3500 rokmi ľuďom. A kde sa hovorilo v tom 6. Božom prikázaní, že necudzoložíš. Ježiš išiel ešte ďalej a povedal, každý, kto pohľadí na ženu žiadostivo, už s ňou cudzoložil vo svojom srdci. To znamená, že Boh dal dokonalý ideál vzťahu alebo úcty voči žene, ale zároveň aj voči deťom, voči komukoľvek v tejto oblasti čistoty. A teraz ja to prevediem na konkrétnu otázku kňazov. Z tohto slova, ktoré som povedal, je zjavné, že Boh nenávidí akékoľvek skutky nečistoty, ktoré zneúctujú človeka, znevažujú jeho, pretože človek je chápaný ako chrám Ducha Svätého, ako jeho vnútorný priestor je pre Boha posvetný. A preto by ho nemal znevažovať ani smilstvom, ani cudzoložstvom, ani homosexualitou, ani nejakým sexuálnym obťažovaním alebo hriechmi sám so sebou, ničím podobným. Boh dal dokonalý ideál, ku ktorému má každý kresťan smerovať. A teraz to prevediem na ten súčasný problém, na ktorý ste sa pýtali vy. Problém nie je v celibáte kňazov. Problém je v niečom úplnom inom. V tom, že vo vnútri štruktúry katolíckej cirkvi sa odstúpilo od Božieho zákonu, ktorý hovorí veľmi jasne o Božích, veľmi jasne o tej oblasti čistoty, ohľadom zdržanlivosti. A vo vnútri štruktúry katolíckej cirkvi sa bohužiaľ odstúpilo od Boha samotného. Preto na dnešný deň je to veľmi jednoduché. Pokiaľ negujete Boží zákon a odstúpite od neho, potom je prirodzené, že sa dejú všetky tie zverstvá, ktoré sa dopúšťajú jednotliví a konkrétni kňazi. Lenže Ježiš povedal veľmi silné slovo. Prepáčte, teraz mi vypadlo konkrétne slovo, čo som mal na mysli. Pohoršenia v tomto svete musia prísť, ale beda tomu, skrze ktorého prichádzajú. To znamená, Boh vystrieha všetkých, či katolíckych kňazov, alebo aj z iných denominácií, cirkví, alebo aj akéhokoľvek človeka, to je jedno, kto by to bol, vystrieha ho. Že ten, skrze koho prichádza pohoršenie a prichádzajú tieto zverstva, zneužívanie maloveletých detí, že tomu by bolo lepšie, aby bol na krk zavesený mlynský kameň a bol hodený do mora. Pretože následok týchto zločinov proti maloletým je drastický. A to vidíme na týchto konkrétnych tisícoch a tisícoch prípadov zneužitých maloletých detí. Problém nie je v celibáte. Problém je niekde úplne inde. Druhým vatikánskym koncilom bola narušená doslova jednota viery a základné piliere kresťanského života, čo sa týka morálky, duchovného života a viery samotnej. Prirodzene, keď sa naruší tento základ
padajú všetky morálne princípy. A dnes sme toho svedkami, že jednoducho vo vnútri štruktúry katolíckej cirkvi k tomu došlo. Nedá sa to prikryť nejakými náplastiami. No, treba odsúdiť jednoznačne každý jeden skutok takéhoto strašného zneužívania maloletých. Nech by to bolo urobené kýmkoľvek, či kňazom, či biskupom, či kardinálom, alebo kýmkoľvek iným. No problém nie je v celibate samom. Problém je úplne kdesi inde. Problém je v tom, že vo vnútri štruktúry katolíckej cirkvi sa odstúpilo od Božieho zákona a odstúpilo sa od Boha samého. Já jsem chtěla k tomu říct tolik, tyto věci se dějí již další dobu zřejmě, dříve to nevyplulo na povrch, ale v této době mně to přijde, jako kdyby to bylo načasované. Kdybyste se k tomu mohl vyjádřit, pane biskupe? No je to přesně tak, jako vy hovoríte. Zoberme si konkrétně to, co se děje dnes tu na území na České republiky. Dnes sa prejednávajú veľmi podstatné veci. Zákon o homosexuálnych manželstvách, Istanbulská úmluva, prejednáva sa zákon o adopcii detí homosexuálnym párom, prejednáva sa zákon, ktorý by dovoľoval 12-ročným deťom vysloviť sa záväzne, či sú chlapci alebo dievčatá, podľa ľubovôle a nie podľa skutočného stavu veci, aký je. To znamená, dnes ide veľmi silná verejná diskusia v tejto oblasti. A tí, ktorí by dnes mali vyjadriť svoj veľmi jednoznačný a jasný postoj, a to na prvom mieste by mali byť katolíckí biskupy a katolíckí kňazi, sú dnes diskvalifikovaní a vyradení z boja. To znamená, keď si zoberieme, musíme jednoznačne odsúdiť, to znamená konkrétne prípady kňazov alebo biskupov, ktorí zneužívali deti. Tam nie do čom diskutovať. To je jednoznačné a myslím, že to nejak do detailu až netreba rozvádzať, že je to zjavné. Boh je proti tomu, nazýva to ohavnosťou a odsudzuje to. A následkom pre tých ľudí, ktorí takéto niečo konajú, pokiaľ nebudú konať pokánie z týchto vecí, bude večné zatratenie, to znamená trest večného ohňa. Ale ja sa chcem vrátiť k tomu, že ako to je načasované tu v Českej republike. Vlastne dnes by mala vystúpiť veľmi tvrdo a jasne štruktúra katolíckej cirkvi, to znamená katolícky biskupy, a postaviť sa jasne proti genderovej ideológii, proti uzákoneniu homosexuálnych manželstiev, proti Istanbulskej úmluve, proti tomu, aby deťom dovolili rozhodovať, či sú chlapci alebo dievčatá, podľa ľubovôle. Vidíme, že skrze to, čo urobilo Seznam CZ, na jednej strane prirodzene, akože takzvané odhalili tieto prípady zneužívania, no na druhej strane to načasovali presne tak, aby sa katolícka cirkev musela zaoberať týmito škandálmi a bola diskvalifikovaná z tohto boja. Aby sa nemohla účinne postaviť proti Istanbulskej úmluve, aby sa nemohla účinne postaviť voči genderovej ideológii, pretože má dosť čo robiť, aby vlastne riešila tento problém sexuálneho zneužívania maloletých zo strany katolických kňazov. A chcem ukázať na jeden veľmi konkrétny prípad, ktorý sa týka Francúzska. Ide o vlastne veľmi zaujímavý prípad, ktorý hovorí o podstate veci. Jedná sa o kardinála, arcibiskupa Lyonu, ktorý sa volá Barbarin. A on bol práve v týchto dňoch 7.3. bol vlastne odsúdený na 6 mesiacov za to, že neudal kňaza Bernarda Prinát zo sexuálneho zneužívania detí. Ten prípad, o ktorý sa jednalo, sa odohral pred 24 rokmi, keď arcibiskup Lyonu ešte nebol ani biskupom a vôbec prakticky ešte sa ani nevedelo o tom, že bude biskupom Lyonu. To znamená, tento prípad sa odohral pred 24 rokmi. Nikdy nedošlo k nejakému udaniu tohto kňaza zo strany zneužívanej osoby. To znamená, držalo sa to v tajnosti. Vyšlo to najavo až medzi rokmi 2014 a 2015. Hneď ako sa to tento arcibiskup Lyonu dozvedel, komunikoval to s Vatikánom a okamžite suspendoval vlastne tohto
reholného kňaza, ktorý sa dopustil týchto zločinov. Napriek tomu kardinál bol obvinený v civilnom súde, že zanedbal povinnosť oznámiť vlastne túto skutočnosť civilným súdom a že neudal tohto kňaza. Prirodzene, keďže nebol dostatok dôkazov, v 2016 roku tento prípad bol uzavretý, arcibiskup bol uznaný nevinným, pretože o tom prípade nevedel, pretože ten prípad sa stal pred 24 rokmi, bol to tajný prípad. A dozvedel sa až v roku 2014-15, keď automaticky suspendoval tohto kňaza, zbavil ho kňazského úradu. Ale kto je tento arcibiskup Lyonu? Tento arcibiskup sa tvrdo postavil proti zákonu Taubira, ktorý pojednáva o homosexuálnych manželstvách, o adopcii detí zo strany homosexuálov. Veľakrát bol na námestiach a manifestáciách organizovaných Manifportu vo Francúzsku a veľmi silne sa vyhradzoval prakticky proti tomuto zákonu. Veľakrát už stál pred súdom práve pre tieto svoje postoje a bolo očierňovaný rôznymi spôsobmi. To znamená, že on už do istej miery bol privyknutý na tieto jednania. Naposledy bol obžalovaný dokonca vysokým funkcionárom ministerstva vnútra za to, že neudal kňaza, ktorý tohto funkcionára zneužíval. A že údajne on oznámil arcibiskupovi tento prípad v roku 2009. Vysoký štátny predstaviteľ Francúzska vyzval arcibiskupa, aby sa bezpodmienečne priznal, kapituloval a vzal na seba zodpovednosť. Arcibiskup na to reagoval asi takým spôsobom. Za celej mojej 17-ročnej činnosti biskupa mne samému boli predostreté len dva prípady zneužívania, sexuálneho zneužívania detí. V obidvoch prípadoch som okamžite suspendoval kňazov a títo kňazi boli okamžite potrestaní. A on tým ukázal, že vlastne o prípade, o ktorom hovoril vysoký funkcionár z ministerstva vnútra, vôbec nevedel. Vysoký funkcionár to nejakým spôsobom nemohol dokázať, že to tzv. Oznámil. A tu vidieť, že tu išlo v podstate o manipuláciu a likvidáciu tohto arcibiskupa. I keď súd dokázal nevinu arcibiskupa, rozpútala sa mediálna kampaň a dokonca sa našli kňazi, ktorí žiadali, aby arcibiskup odstúpil z úradu. A teraz si predstavme konkrétnu situáciu v Česku. Kardinál Duka sa postavil za monsignora Piťhu, keď veľmi tvrdo hovoril o genderovej ideológii. Kardinál Duka sa nebál zažalovať to škandalozné divadlo, ktoré bolo v Brne, ktoré bolo bohorúhavé a vlastne urážalo samú podstatu kresťanskej viery a osobu Ježíša Krista. Nebál sa vyjadriť aj ohľadom migrácie a islamizácie. A tu zrazu vidíme, ako je načasovaná vlastne celá táto kampaň vlastne tak, aby bol diskreditovaný i kardinál Duka, i štruktúra katolíckej cirkvi, aby bola vyradená v tomto okamihu, keď sa pojednáva o podstatných veciach. To znamená zákon o homosexuálnych manželstvách, Istanbulská úmluva, zákon o adopcii detí homosexuálmi, a vlastne zákon, ktorý pojednáva o tom, či 12-ročné deti si budú môcť slobodne určovať, či sú chlapci alebo dievčatá. A tu vidieť tú manipuláciu. Znovu zdôrazňujem. Každý prípad sexuálneho zneužívania detí sa jednoznačne musí prešetriť. A jednoducho vinníci majú byť potrestaní tak, ako je to potrebné. Lenže treba vidieť toto celé pozadie. Celé pozadie. Ak ho nebudeme vnímať, budeme chápať len vlastne to, že sa dejú nejaké sexuálne škandály. Áno, tieto sa tu už dejú poslednými 10 ročiami. Já myslím, že i v současné době je další kauza u pana kardinála Duky, kdy zamítli novelizaci právě zpřísnění zákona o zneužívání mladistvých a dětí s tím, že se ministru
spravedlnosti to zdálo nepřiměřené, že by se to obrátilo vlastně to zpřísnění proti těm obětem. Myslím si, že ta novelizace měla opravdu smysl, protože všichni, kdo by věděli o zneužívání, tak by byli povinni to oznámit, což se v mnoha případech právě neděje. A o toto kardinál Duka usiloval. Bylo mu to zamítnuto. No, toto je jeden z případů. Vlastně, možno, že by to chcelo vyjadřit se k tomu obšírnější, no, možno, že by som to ponechal trošku bokom, akože tento konkrétny prípad, že na jednej strane je to dobrá iniciatíva, na druhej strane vlastne ako každý dobrý zákon sa dá zneužívať. Dá sa zneužiť aj vlastne proti rodičom a dá sa zneužiť proti komukoľvek. To znamená, že na jednej strane sú tam pozitívne veci, aby vlastne boli trestaní tí, ktorí mlčia o sexuálnom zneužívaní. Na druhej strane je to skutočne ako voda na mlyn pre pracovníkov juvenilnej justície, ktoré by tento zákon mohli zneužívať práve proti rodičom a vlastne v mnohých prípadoch by sa jednalo o bezdôvodné očiernenie rodičov zo sexuálneho zneužívania detí a použitie to v podstate na to, aby boli rodičia pozbavení rodičovských práv a deti im boli zabrané. To znamená, že na jednej strane to má svoju pozitívnu stránku, ktorú verím, že kardinál Duka sledoval, a na druhej strane to má svoju aj istú negatívnu stránku. Pokiaľ by tam nebola uvedená konkrétna klauzula, ktorá by upresňovala, akým spôsobom alebo sa to má prezentovať a ako budú chránené práva rodičov a akým spôsobom budú skutočne prejednávať sa vyšetrenia ohľadom tzv. Kriminálnej mlčanlivosti v tejto veci alebo zatajovania kriminálnych zločinov, mohlo by to byť skutočne veľmi ťažko zneužívané. To znamená, má to svoju pozitívnu, ale aj negatívnu stránku. Ja verím, že kardinál Duka mieril práve na tú pozitívnu stránku. Určite. Tak samozrejme, že je to pravda, že je to zneužitelné a je to velice citlivá záležitost. Samozřejmě každá oběť, které se to týká, tak je politování hodná a je skutečně třeba na to brát speciální měřítka, tak aby se nepoškodila ta oběť a konec konců, aby nebyl tady potom dopad i na rodiče a ve výsledku, aby nedošlo ke katastrofě ještě větší, to znamená právě třeba odebrání toho dítěte a tak dále. Máte pravdu, nedá se na to jenom tak povrchně nahlížet. Souhlasím s vámi. Já bych teď to uvedl do jiné roviny. Tady je velké nebezpečí. Teď se projednává zákon, takzvaná možnost sňatku pro všechny. Tam je velice důležité pro všechny. Ono se nejedná podle vykladačů zákonů, politologů, ono se nejedná o tom, že by se mohly brát lesbické nebo gejové, ale ono by se mohlo brát třeba tři lidé najednou. Protože jestli jsou tři lidé, a chtějí se vzít, a když to má být pro všechny, a když vezmeme to přesně podle znění tohoto návrhu zákona, tak by tady bylo de facto možno povolit mnohoženství. A já se, pane biskupe, velice obávám, že je to už dopředu připravované zákonodárné ustanovení, tak, aby se nemuseli potýkat naši soudci a naše justice s tím, s čím se teď potýká justice německá. Protože v Německu, jak víme, tak tam je oficiálně 1,5 milionu migrantů, neoficiálně o milion víc. A i tam jsou muslimové lidé, kteří mají více žen. A nejenom, že by měli ty ženy dospělé, ale je tam případ muslima, který si přivezl už asi 7. nebo 8. ženu ve věku 11 let a přitom nejstarší jeho manželce je 18 a už má 5leté dítě. A oni to, ta justice německá,
nějakým způsobem zaobalila, že to, jestli se v rozporu s evropskou zákonodárností nebo s evropskými zákony, ale že je nutno respektovat zvyklosti zemí, odkud ty muslimové nebo ti imigranti přicházejí. A já se vás ptám, pane biskupe, není ono v tom zákonu pro všechny utajeně zakomponováno právě nejenom více, teda mnohočetnější manželství, ale i manželství s malými dětmi, tak jako to muslimové dělají běžně? Tak určitě, že máte pravdu, že pokud se aj príjme nějaký zákon, který by chránil rodinu, na druhé straně se príjmu zákony, které prakticky tu rodinu úplně ničí. A máte pravdu v tom, že tento zákon se určitě bude dát interpretovat tak, jako jste to aj vy vysvětlovali. To znamená, že podle vzoru muslimovi a podle vzoru toho ich takzvaného proroka, který je falošným prorokom, který si zobral 6-ročné dieťa a začal s ním sexuálně žít, keď malo 9 rokov, muslimovia prakticky si berou neplnoleté dievčatá a sexuálně s nimi žijú už od ich útleho veku. To znamená, že tyto deti, dievčatka, nepoznajú, čo to je nevinnosť, nepoznajú, čo to je vlastne prírodenectvo. A v našich končinách na základe aj na prvom mieste kresťanských zákonov a podnímania moraky, duchovných zákonov, je toto nazvané pedofília. Dnes idú veľké ako boje o to, aby v podstate rôznymi zákonmi tú pedofíliu uzákonili. A používajú na to práve aj prípady vlastne týchto moslimov, ktorí si sem prinášajú svoje neplnoleté manželky. Je to presne tak, ako hovoríte. Ale ja by som chcel podotknúť jeden taký ako moment, možno veľmi podstatnú vec. Dneska, ako prebieha, práve dneska to je jedna konferencia v Prahe, kde sa pojednáva o iniciatíve 30 až tých, myslím, poslancov, ktorí žiadajú o zavedenie definície manželstva do ústavy Českej republiky, ktorý by táto definícia by jasne definovala, že manželstvo to je plnohodnotný vzťah medzi mužom a ženou. Medzi jedným mužom a jednou ženou. Na druhej strane stojí aj tie liberálne kruhy, ktoré presadzujú úplný opak. Toto, čo hovoríte vy, že to znamená pre homosexuálov, lesbičky, prirodzenia je tieto tzv. Manželstva v ponímaní muslimov. A ja by som chcel zájsť trošku do histórie. Je známy prípad jedného právnika, Herennius Modestinus, ktorý žil okolo roku 250. Je známy mnohými svojimi právnymi zbierkami a svojim príspevkom do toho rímskeho práva. Ako vieme, európske právo je založené na základe rímskeho práva a pozrieme sa na to, ako on definoval rímske manželstvo. To bolo v roku 250, keď ešte rímske impérium ako také bolo pohanské. A teraz ja zacitujem veľmi konkrétne, ako on definoval vlastne rímske manželstvo. Definoval ho ako zväzok muža a ženy a celoživotné spoločenstvo podľa božského i ľudského práva. Rátajte, koľko prešlo už vtedy rokov a aký vysoký inštitút bol daný vlastne zväzku medzi mužom a ženou. Toto bolo bráne na základe aj prirodzeného práva. Prirodzené právo bolo chápané ako to, čo je dobré a spravodlivé pre človeka, ale v tom správnom ponímaní. Dnes pre človeka chcú dobré a spravodlivé úplne všetky zvrátenosti a aj rozbitie rodiny dnes zákonodárne chcú považovať za dobré a spravodlivé, čo je totálne klamstvo a cesta k autogenocíde. Zavedením takéhoto zákona, o akom ste vy hovorili, pán Kapal, by došlo v podstate k narušenie tej najzákladnejšej podstaty vlastne spoločnosti ako takej. Ako základnou elementárnou časticou ľudského organizmu je bunka. A pokiaľ
do ľudského tela zavedete vírus, ktorý preprogramuje bunky a tieto sa začnú ničiť same seba, dôjde automaticky k zničeniu organizmu a náhle smrti. Takto fungujú biologické zbranie, ktoré prakticky ničia bunky v ľudskom tele a spôsobuje to náhle potom smrť. Lenže takouto biologickou zbraňou je prakticky aj sú takéto zákony, manželstvo pre všetkých, alebo manželstvo homosexuálov, alebo adopcia detí zo strany homosexuálov, alebo danie Istanbulská úmluva, alebo danie práva deťom, aby si rozhodovali, kto chcú. Jednoducho, pokiaľ zničíme základnú bunku spoločnosti, ktorou je manželstvo, to znamená zákonný zväzok medzi mužom a ženou, jedným mužom a jednou ženou, zničíme celú spoločnosť. A ak dopustíme niečo také, nie že len sa dopustíme vzbúry proti Bohu, proti Božiemu poriadku, ale sa dopustíme vzbúry aj proti prirodzenému poriadku, ktorý je jednoducho súčasťou ľudskej prirodzenosti a ľudskej existencie ako takej. Ano, biologové se také, a vysocí biologové, teda třeba profesoři biologie na univerzitách se ohradili proti tomu několika desetinásobnému pohlaví. Tam, já nevím, jestli už jich je 27, nebo 1,70 dokonce. Tak jsem četl vyjádření právě profesora biologie, který říkal, že v přírodě to je jednoduché, je tam samec, samice a potomstvo. Je úplně jedno, jestli se jedná o lidský anebo zvířecí druh. A to, co se tady děje, tak je v rozporu s přírodními anebo i božími zákony. A tady, pane biskupe, se ptám, není to toto v podstatě úmysl, aby se zrušil základ státu? Vy jste vzpomínal římské právo a tam se právě uvádí, že základem státu je fungující rodina. A oni ty rodiny teď chtějí zničit. Nejenom těmi 71 pohlavími, tím, že si to můžou různě měnit, nebo od malá děti, které nemají právo rodiče jim do toho mluvit a tak dále. Když se zničí rodina, jste to říkal, zničí se stát. Oni chtějí zničit klasickou křesťanskou Evropu. Já bych řekla civilizaci. A civilizaci, ano. Myslíte si, že se dá proti tomu nějakým způsobem bojovat? Měla by bojovat především křesťanská církev, ale sám jste říkal, jak je načasované, že církev se musí bránit teď těmi mnohaletými vytahovanými před mnohaletý kauzami. A nemůže se postavit právě za tu klasickou rodinu. Jak se máme podle vás lidé, jak se mají bránit tomuhle tomu zvěrstvu a té zrůdnosti, co oni tady chtějí u nás zavádět? Tak já bychom možno, že inšpiroval biskupov katolické církvy, kňazov. Napriek tomu, že dochádza teraz k tomu odhaľovaniu tých sexuálnych škandálov, je potrebné, aby oni išli do protiútoku. Áno, na jednej strane treba priznať, v čom pochybili. To znamená, treba jasne ukázať na tých kňazov, urobiť procesy, vyšetriť tie konkrétne prípady, odsúdiť ich, zbaviť kňazského úradu a prirodzene potom nasledujú tie štátne súdy a tak ďalej. Ale oni musia ísť do protiútoku. Poviem príklad Slovenska. Na Slovensku Rada cirkvi vydala jasné vyhlásenie, kde odsudzujú genderovú ideológiu. S tým, čo ste vyhovorili, s tými vlastne tzv. 71 nie pohlaviami, ale genderovými identitami. To znamená, oni už ani nehovoria o pohlaví, pretože je jasné, že existuje len mužské a ženské pohlavie. Pre nich slovo pohlavie, oni totižto právne vylúčili už v 60. rokoch. A už v 60. rokoch slovo pohlavie nahradili slovom gender, to znamená rod. To znamená, pre nich existuje 71 rodov, ktoré si môžu ľudia mixovať ako nejaký koktail, ako sa im zachce. Rada cirkvi vydala vyhlásenie, bol tam prítomný aj vlastne premiér Pellegrini, ktorý bol tam prítomný a vlastne jemu bolo odovzdané aj toto prehlásenie Rady cirkvi.
žiadané od štátnych zastupiteľov, aby im akýmkoľvek spôsobom zabránili vteľovaniu gendernej ideológie do zákonodárstva a vteľovaniu do spoločnosti. Vieme, že Slovenský parlament alebo Národná rada Slovenskej republiky odmietla ratifikáciu Istanbulskej zmluvy a stiahla, vlastne žiada o stiahnutie podpisu tejto Istanbulskej zmluvy. Boj len začína. Toto je ako veľké víťazstvo, pretože to je prvý štát v Európskej únii, ktorý povedal jasné nie, že nechceme Istanbulskú úmluvu. Lenže tu je veľmi dôležitý jednoducho postoj cirkvi. Naopak vyzývam katolických biskupov a ozvlášť kardinála Duku, aby šiel do protiútoku. To znamená, aby bolo dané jasné vyhlásenie proti genderovej ideológii. Aby bolo vydané jasné vyhlásenie proti Istanbulskej úmluve. Oni povedia, už sme to urobili. Urobte to znovu. Aby bolo dané jasné vyhlásenie voči zákonu o homosexuálnych manželstvách. Proti zákonu ohľadom nadania možnosti 12-ročným deťom vyhlásiť, či sú chlapci alebo dievčatá. Proti zákonu o adopcii detí homosexuálnymi pármi. Treba ísť do protiútoku. Čo má robiť radový občan Českej republiky? Teraz, dnes bola konferencia, kde sa prejednával návrh práve na zákon, ktorý by vnášal do ústavy definíciu rodiny. Jednoducho, radoví občania sa môžu organizovať, zostúpiť. Vyjadria podporu poslancom, ktorí presadzujú túto definíciu rodiny ako súčasť ústavy Českej republiky. Tým pádom vlastne všetky tieto zákony by strácali akýkoľvek zmysel a boli by protiprávnymi. Je to veľmi jednoduché. Lenže pokiaľ budú mlčať občania, pokiaľ budú mlčať kresťania a kresťanské cirkvi, tak prirodzene v tomto štáte budú presadené tieto zákony. Prirodzene liberálna lobby s prvkami nacizmu, inak to už nevyjadrím, má veľkú vládu v tomto štáte. A po tom, čo sa udialo na Slovensku v tých prezidentských voľbách, vidíme, že veľkú vládu majú aj na Slovensku. Však 900 tisíc ľudí, a dokonca až milión, si vlastne vybralo progresívny liberalizmus, ktorý ja skutočne môžem zrovnať s nacizmom, ničím iným. S tou ideológiou mám na mysli. Pretože následky nacistickej vlastne tohto progresívneho liberalizmu sú tie isté. Je to genocída vlastne či na jednej, či na druhej strane. Jediné, čo pomôže zo strany občanov, to je mobilizácia. No, teraz ešte taká konkrétna výzva kresťanom. Sme v období Veľkého pôstu. A toto obdobie je výzvou k pokániu. Pokiaľ my, kresťania, padneme na kolená a budeme v pokore vyznávať Bohu svoje hriechy a odprosovať ho za svoje hriechy, za hriechy národu, štátnych činiteľov, za hriechy kňazov, biskupov, Boh sa zmiluje. Dá svetlo aj silu ľuďom, aby sa postavili proti týmto autogenocídnym programom. Podstatou je postaviť sa proti tomuto duchu autogenocídy, ktoré presadzujú konkrétne politické strany, mimovládne organizácie, LGBT lobby a podobné organizácie. Na prvom mieste slobodomurárske. To znamená, program je veľmi jasný. Kresťania musia začať modlitby, pôstu, vyznávania svojich hriechov. No pokánie znamená aj to, že kresťania sa jasne vyhradia proti genderovej ideológii. Podporia poslancov v ich návrhu zadefinovať rodinu ako zákonný zväzok medzi jedným mužom a jednou ženou. Ako trvalý zväzok. Keď sa toto urobí, môžeme povedať, urobili sme to, čo sme mali urobiť. Bez ohľadu na to, ale vyvíjala situácia. No pokiaľ my budeme mlčať, budeme vinní pred ďalšími generáciami, pred nami a obzvlášť pred deťmi, ktoré sú objektom zneužitia uprostred všetkej tejto politickej autogenocidnej hry. Jak to funguje, to vidíme na případě Ukrajiny, kde se pravoslavná církev, spadající pod moskevského patriarchu, tak ta se nestavěla velice vstřícně nebo moc příliš vstřícně k tomu,
co se ve vládních kruzích na Ukrajině děje. A tak se tam zkrátka udělala, že se zrušila pravoslavná církev pod moskevským patriarchátem a udělala se vlastní církev. Ale teďka se vás zeptám, pane biskupe. Já jsem se dočetl, že jeden z vysokých činitelů, biskup pravoslavné církve, odmítl přejít, co, jak se jmenují ty, ta nová církev, ty jsi to říkala, ten název, zákonníci nebo... Pravoslavná církev Ukrajiny, to je ta PCU, zkrátka. PCU. To je rozkolnice. Rozkolnici, takhle. A oni mu zapálili kostel, kde on tam působil a dokonce byl vystaven fyzickému násilí a pohrůžce, že bude trestně stíhaný pro rozvracení republiky. Jak se na tohleto díváte, pane biskupe, na ten problém, protože čím dál tím víc mám informace lidí na Ukrajině odmítá přestoupit do té nové církve. Tomu se říká Tomos, tak to je ten problém toho Tomosu. Ano. Jak to vypadá teďka v současné době, pane biskupe, na Ukrajině s původní církví, která byla pod Moskvou a současné i odebírání této církve chrámu násilím. Nejenom chrámu, jsou je fary. A fary, dobře, i majetku, oni tam vyrabujou. Ty kněze vyhánějí, kteří nechtějí přejít do té ukrajinské církve, také vyhánějí, že nemají kam jít. Tak tady byl politický zájem ze strany Porošenka, aby k tomuto došlo v rámci ukrajinizace, prostě co nejvíce odtrhnout od jakýchkoliv náznaků souvislosti s Ruskem. Ale oni taky hodně, ty pravoslavní kněží, nesouhlasili s tím, co se na té Ukrajině děje. Konkrétně oni neustále, aspoň takové informace jsem dostal, nebo čet, neustále protestovali proti občanské válce na východě Ukrajiny a nehodili se svými postoji do té vládní doktriny. Tak co tomu říkáte? Jak to v současné době tam vypadá, pane biskupe? Tak vlastně vy sami jste už otvorili problém, z části jste už aj naznačili věci, které se tam dějí. Ale len to uvedím trošku ještě viac je tak hlbšie. Už ako sme si viackrát v predchádzajúcich reláciách hovorili, ide o politickú akciu. To znamená, udelenie Tomosa, to znamená tzv. Autokefálie, samostatnosti novovytvorenej štruktúry pravoslavnej cirkvi Ukrajiny zo strany Bartolomeja je čisto politickou akciou. Tak ako na Ukrajine vlastne zo strany na prvom mieste Spojených štátov amerických, ale podiel v tom má aj Európska únia, bola vlastne vyvolaná na Ukrajine národnostná vojna. To znamená medzi národnosťami dvomi, vlastne ukrajinskou aj ruskou. A vlastne bola ako vzbudená alebo vybičovaná až do maxima národnostná neznášanlivosť. Dnes na pozadí tohto Tomosa vlastne chcú vlastne začať na Ukrajine doslova do písmena náboženskú vojnu. Ako je to skutočne politická autogenocída ukrajinského národa ako takého. A teraz sa vrátim ku konkrétnym prípadom, o ktorých ste z časti vy ste hovorili a naznačovali. Od momentu, ako bol udelený vlastne tento Tomos, tak prebieha to, čo je to, čo ste vy už nazvali svojim menom, je to násilné odoberanie chrámov a farnosti ukrajinskej pravoslavnej cirkvi Moskovského patriarchátu. Na Ukrajine bol prijatý zákon, na základe ktorého ukrajinská pravoslavná cirkev Moskovského patriarchátu musí zrušiť svoj názov, hoci toto je jej historický názov. Je to totálne v protiklade so všetkými právami na vierovyznanie, na slobodné vyznávanie svojej viery, na slobodnú realizáciu náboženského kultu.
Docházet tam k tvrdému násilí tím, že byl přijatý aj nový zákon, na základě kterého jednotlivé farnosti, pokud se tam najde dvojtretinová většina, můžu prehlasovat a prejsť pod inú štruktúru. Vlastně tyto mechanizmy, právné mechanizmy, boli Porošenkom a vlastně tým politickým vedením vytvorené na to, aby mohli takzvaně legálně prevádzať farnosti do novovytvorené štruktúry. Ale k čemu reálně dochádza? Masmédia tvrdia, že už prešlo dobrovolně 450 farností tejto pravoslavnej cirkvi Moskovského patriarchátu pod štruktúru pravoslavnej cirkvi Ukrajiny. To znamená tej rozkolnickej novej štruktúry. Realita je taká, že prešlo len 42 farností. Z toho 9 bez kňaza. Ďalšie farnosti, to sú také farnosti, v ktorých miestne orgány, štátne orgány, napríklad nejaký poslanec, zvolal spoločenstvo obce alebo spoločenstvo mesta a vyzval ich. Prechádzate pod štruktúru pravoslavnej cirkvi Ukrajiny, to znamená pod tú novú heretickú a rozkolnickú štruktúru. Áno, prechádzame. Lenže toto neboli príslušníci konkrétnych farností pravoslavnej cirkvi Ukrajiny, a teda Ukrajinskej pravoslavnej cirkvi Moskovského patriarchátu. Tí tam vôbec neboli. A teraz oni považovali túto frášku za prechod farnosti pod štruktúru tej rozkolníckej novej cirkvi. Nasledovalo čo? Prichádzali vlastne títo ľudia, ktorí vôbec do tých pravoslavných farností nepatrili, prepadali chrámy, rozbrusovačkami vlastne odrezávali dvere, dochádzalo k tzv. Zákonnej invertarizácii všetkého, čo bolo v chráme, nezákonnému obsadzovaniu chrámu. Keď v tom chráme boli pravoslavní veriacich, ich násilne bili, vyťahovali z chrámov. K čomu všetkému dochádzalo? Dochádzalo k výsluchom kňazov i veriacich na SBU. Dochádzalo k tzv. Štátnym prehliadkám, ako cirkevných priestorov, tak aj domov veriacich alebo pravoslávnych kňazov. Dochádzalo k psychickému nátlaku, fyzickému násiliu. Viete si predstaviť, že konkrétna pravoslavná farnosť má dokumenty, že je právne zaregistrovaná, má dokumenty na to, že sú vlastníkmi chrámu, pozemku, na ktorom je chrám, a zrazu nejakí ľudia v dedine, alebo aj my, ktorí nepatria vôbec do tej dediny, prehlasujú, že ich farnosť prechádza do novej cirkevnej štruktúry. No oni tak nikdy neurobili. Že tu sa dejú zjavné justičné zločiny a výsledok je taký, že dochádza k neuveriteľným formám násilia. Stačí si pozrieť zo pár videí vlastne z týchto násilných prevodov chrámov, farností do novo vytvorených štruktúr. Ako tie skutočné obrazy z tých násilných obsadených chrámov sú desivé. Sú to veľmi nepríjemné veci. My s tým máme skúsenosť. My vieme, čo robili nám na Ukrajine. A čo to znamená náboženská neznášanlivosť? Nám niekoľkokrát zapaľovali kláštory koktejlami Molotova. Jedna sestra takmer zomrela. Jej museli vyoperovať veľkú časť pľúc, pretože bola otrávená tým toxickým plynom a v podstate dodnes je postihnutá na invalidnom dôchodku. No, jsou to šílené totalitní praktiky, které nelze nic jiného než odsoudit. A co ti lidé, pane biskupe, kteří zůstávají věrní pravoslavné církve moskevského patriarchátu, jak ti to snášejí, nebo k čemu tam dochází, je tam nějaké řešení této situace? Je, a to je čisto křesťanské. Milovať Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou a zo všetkých svojich síl. Totiž to, čo sa dnes deje, prakticky zoceluje tú pravoslavnú cirkev na Ukrajine. Že dnes sú tí ľudia vo farnostiach prítomní o mnoho viacej ako predtým. Dejú sa mnohotisícové manifestácie napríklad veriacich pravoslavnej cirkvi pred budovami okresných úradov alebo miestnych úradov,
kde nežiadajú, aby boli zachovávané ich náboženské práva. Dejú sa vlastne také modlitevné pochody, ktoré sa nazývajú chrestná choda. A na nich sa zúčastňujú tisíce a tisíce ľudí. Títo ľudia sa na prvom mieste modlia. Keď uvidíte video zábery, ako násilne obsadzujú ich chrámy, ako ich vyhádzujú a bijú, vlastne vidíte ich, ako sa oni modlia. A tí, ktorí obsadzujú tieto chrámy, tak oni spievajú nacionalistické piesne. Častokrát teda vôbec sa nemodlia. Správajú sa agresívne, bijú, nadávajú. Jednoducho, takto sa kresťania nesprávajú. Na druhej strane protipol to sú títo ľudia, kde oni zákonnými prostriedkami prirodzene žiadajú od zákonnej vlády, aby, alebo lepšie poviem, zákona, ako to je, no trošku som sa zasmial, pretože o tej zákonnosti sa dá jasne povedať, že je nezákonná, ale to nechajme tak, že žiadajú od nich, aby nezákonne postupovali. Tuto cirkev, ono ju to zoceľuje. Vždycky prenasledovanie kresťanov zoceľuje, zjednocuje ich v modlitbe, v pôste, v vyznávaní svojich hriechov, že človeka to privádza k tej kresťanskej dokonalosti. A človek skutočne, pokiaľ je Kristom, ako hovoril apoštol Pavol, pokiaľ niekto chce nábožne žiť na tomto svete vo viere v Ježiša Krista, je nereálne, aby nebol prenasledovaný. To znamená, aj oni sú skrze toto prenasledovanie zoceľovaní vo svojej viere. Odhliadnúc od toho, že patriarch Kiril je v podstate zradcom, ale tí radoví veriaci, pravoslávni, oni majú takú tú jednoduchú, úprimnú vieru. Odhliadnúc od toho, že vlastne v tom vedení tej pravoslavnej cirkvi sú aj liberáli, sú zradcovia, sú tí, ktorí realizujú vlastne to štrasburské memorandum, o ktorom sme si hovorili aj v minulosti. Áno, ale tí radoví veriaci, tí chcú byť pravými kresťanmi. A dnes znášajú trpenie. No oni nemlčia. Predstaviteľ vlastne ich cirkvi, je to biskup, počkajte hneď, ako sa on volal, myslím, že biskup Viktor, on je vlastne predstaviteľom, áno, biskup Viktor, ktorý je predstaviteľom pri medzinárodných organizáciách, vystúpil v OSN, v Európskej únii, v OSCE, v Rade Európy a predostrel konkrétne prípady porušovania náboženských práv veriacich kňazov a biskupov Ukrajinskej pravoslavnej cirkvi Moskovského patriarchátu. Prišli už odozvy, ako z Organizácie spojených národov, ako z Rady Európy, ako z OSCE. Už to bolo zobraté na vedomie a Ukrajina bola vyzvaná k tomu, aby boli dodržiavané náboženské práva. To znamená, tej vláde, ktorá tam dneska je, im sa to nedá zakryť a koniec koncov výjdu ako zločinci. Áno, ja dúfam, že výjdu. A že to nebude dlouho trvať. No, uvidíme. Tam budú voľby do toho druhého kola. Druhé kolo. Se dostal komik Zelenský a Porošenko, který se to uplatil. Ale uplatil. Ale pane biskupe, co říkáte tomu, teď zase se dostaneme z Ukrajiny do Vatikánu, když lží papež Bergoglio prohlásil, že by všichni katoličtí faráři měli dát svá přístřeší, tedy fary, migrantům, kteří stojí jako prosebníci. My víme, jak se chovají, my víme, že teď tady máme tady přímo z Chebu, z České republiky, případ, kdy mladý migrant, protože oni tam neřekli, že se jednalo o migranta, ale říkali cizinec, ale byli vidět, že je tmavší pleti, protože i přesto oni mu sice zakryli obličej, ale nechali ruce, tak ukopal k smrti 64-letého důchodce. Ne, je to bojovník, také papež, antipapež Bergoglio prohlásil o nově příchozích migrantech, že je to armáda naděje. Tak. Ale on říkal, hlavně se obrátil na faráře a na všechny katolické duchovní, aby ve svých farách a příbicích ubytovávali a přijímali tyto
tyto migranty. V Itálii to třeba tak jak existuje, tato situace. Existuje, protože Italové jsou poslušní. Ale pane biskupe, jak se na to díváte? Tak treba vnímat, čo sa dialo v poslednej dobe, čo urobil tento antipápež Bergoglio. V Abu Dhabi, v Arabských Emirátoch, podpísal deklaráciu s imámom Univerzity Al-Azhar o takzvanom bratstve medzi moslimami a kresťanmi a vyhlásil doslova, že Boh inšpiroval všetky náboženstva, všetky náboženstva chcel. A že chce vytvoriť bratstvo medzi jednotlivými náboženstvami a národmi. Nedávno sa ukončila jeho návšteva v Maroku, kde on chválil Global Compact, kde on chválil migráciu, kde on chválil vlastne medzináboženský dialog. A vyzýval kresťanom k tomu, aby vytvárali bratské spoločenstvo s moslimami. Je zjavné, že tento človek nie je pápežom, ale zločincom. Tento človek propaguje to, čo privádza k autogenocíde, zničeniu európskej civilizácie a k zničeniu kresťanstva. Tento antipápež sám prikrýval sexuálnych predátorov, ako bol napríklad McCarrick, ako bol biskup Zanqueta z Argentíny. Sám prikrýval prakticky týchto zločincov. Sice bol vo Vatikáne, bolo tzv. Summit o ochrane neplnoletých v cirkvi. No tento summit bol len v podstate o jednom, aby odviedol pozornosť od podstaty veci, že deti sú zneužívané homosexuálnymi kňazmi. A že príčinou pedofílie zo strany kňazov je ich homosexualita. Toto bolo radikálne a tvrdo prikryté. No ja sa vrátim k tomu, čo ste vypovedali. Áno, on dáva tieto výzvy. A je jasné, komu tým slúži. On tým neslúži Bohu. On tým slúži diablovi. On nie je Boží posol. On je diablov posol. A všade, kde on príde, prináša prekliatie. Nie požehnanie. On sa v Maroku, kde propagoval Global Compact a kde on propagoval medzináboženský dialog s moslimami, kde on odsúdil tzv. Prozelitizmus, to znamená paralyzoval kresťanov a tým im povedal, vy nesmiete svedčiť moslimom o Kristovi, že je živý a pravý Boh. Vy nesmiete im svedčiť o tom, že jednoducho Mohamed je falošný prorok a že Allah je falošný Boh. Vy im o tom nesmiete svedčiť. Vy musíte s nimi žiť ako bratia. Ja sa pýtam, ale ako s nimi je možné žiť ako bratia? Vy ste uviedli konkrétny prípad. Dokopal na smrť. A je zjavné prečo? Pretože ho k tomu viedlo jeho náboženstvo. Takisto ako vedie tých chlapov, čo znásilňujú biele ženy v Nemecku, Švédsku a kdekoľvek po Európe, to sú nábožensky motivované znásilnenia. Pretože to robil ich tzv. Prorok Mohamed. On biele ženy alebo vojnovú korisť ženy, kresťanky, a to bola aj ženy iných náboženstiev, ktoré získali pri svojich bandických výpadoch, tak on si ich brával. On s nimi normálne žil. On ich znásilňoval. Buď si ich bral za konkubiny, manželky, či ako ich nazvať. Škvet dohromady mal 66 žien. Najmladšia z nich mala 6 rokov. O čom tu budeme hovoriť? Jeho dávajú ako najväčší vzor dokonalého človeka pre svet. Ja sa pýtam, človek, ktorý vraždil ľudí? Ktorý žil s malými deťmi? Jednoducho, toto je vzor morálnosti? Pre koho? No pre kresťanov určite nie. Ja sa pýtam, ako môžu kňazi príjmať migrantov, ktorí sú moslimami, keď vieme, čo oni v Európe robia? Oni sa dobíjajú toho, aby sa Európa stala moslimskou. To znamená, aby tu bol zavedený islám, aby tu bol zavedený šariat. Ja sa pýtam, no je zjavné z tohto, že tento antipápež je odpadlík, že je to agent pekla, že prináša, roznáša prekliatie po celom svete tam, kde sa hýbe.
Jo, skutočne slova smrdí a pekelným dymom. Tam sa nie, tam nic v podstate o čom hovoriť. On roznáša autogenocidu. To znamená, to, čo robia tieto veľké svetové elity, tí ilumináti, slobodomuráry na tých najvyšších miestach, čo oni vlastne organizujú aj skrze OSN, Európsku úniu, Radu Európu a mnohé iné jednoducho organizácie medzinárodné, tak presne to isté robí Bergoglio vo vnútri katolíckej cirkvi. On ju paralizuje. On do nej vnáša ducha Antikrista. To znamená, ten, kto je skutočne kresťan a úprimný katolík, nemôže vyznávať Bergoglia svojim pápežom. To nejde, to sú nezlučiteľné veci. Takisto aj katolický kňaz, ktorý je úprimný, nemôže Bergoglia nazvať svojim pápežom. Pretože to je zjavný zradca. Bergoglio sa napríklad odvolával na svätého Františka z Asízy, ktorý sa pred 800 rokmi stretol so sultánom. Lenže keď sa svätý František z Asízy stretol so sultánom, tak František mu svedčil o Ježišovi Kristovi. A vyzýval sultána, aby sa odvrátil od Koránu, od jeho učenia, od násilia, ktoré Korán prináša, od násilia, ktoré prináša Allah, ktoré prináša Mohamed. A jednoducho mu ukázal vieru Ježiša Krista, pravú vieru Ježiša Krista. A dokonca mu povedal, urobme skúšku ohňom. Rozpál veľký oheň a teraz nech tvoji najvýznamnejší učitelia a ja vôjdeme do tohto ohňa. Koho sa tento oheň nedotkne, to znamená mu neuškodí, toho náboženstvo je pravé. Za plecami tohto sultána stáli najvyšší učitelia islámu. Po jednom sa vytrácali. Nikto z nich nebol ochotný kvôli Aláhovi a Mohamedovi ísť do ohňa. František áno. A ja som presvedčený o tom, ako to história potvrdzuje, že František by spokojne do toho ohňa vošiel aj vyšiel vonku, pretože Boh je živý. František z Asízy svedčil o živom Kristovi. Tento Bergoglio, on popiera Krista. Bergoglio sa v Maroku odvolával na Jana Pavla II., ktorý v 85. roku bol v Casablanke. A pred zástupom 80 mladých muslimov Ján Pavol II. Hovoril o medzináboženskom dialogu a tvrdil, že moslimovia a kresťania majú jedného a toho istého Boha. To znamená, vidíme, že tento odpad a tieto tendencie jednoducho úplne bagatelizovať, úplne zničiť alebo vyzmizíkovať akékoľvek rozdiely medzi kresťanstvom a islámom, tu trvajú nielen od časov Jana Pavla II., ale už od druhého Vatikánského koncilu. Tak já bych, pane biskupe, protože máme 20. hodinu, tak já bych rád udělal přestávku, abychom si odpočinuli hlavně vy, protože jste hovořil převážně vy. A já jenom našim posluchačům připomenu, že můžou už teď psát na pana biskupa SMSky dotazy, a po přestávce volat na telefon známý, telefon do studia Beta 731 720 756. A ještě Soňa má pozvánku pro vás, nebo to mám říct já? No řekně to ty, já už tak, jsem to říkala a psala. Takže vážení přátelé, zítra od 20. hodiny, tedy touto dobou, bych si měl povídat po několika letém přestávce s panem Joe Doležalem z LA, který odešel na protest ze svobodného vysílače a souhlasil s tím, že bude vystupovat u nás. Určitě o tom bude mluvit. Budeme o tom mluvit. Takže, pane biskupe, teď si dáme 4 hodinky přestávku, pustím tam vaše řádové sestry, protože zpívají krásně a ve 8:45 se budu opět těšit na slyšenou. Takže těším se také za 4 hodinky. Ještě jednou požehnaný dobrý večer. Vážení a milí posluchači, vítám vás v druhé části pořadu s biskupem Timotejem z Byzantského katolického patriarchátu. Pane biskupe, slyšíme se. Haló? Haló, haló.
Počujeme se? Halo? Ano, ano, slyšíme. Ano, vítáme vás ve druhé části pořadu, pane biskupe. Ano, požehnaný, dobrý večer. Požehnaný. Já jsem se chtěla zeptat, v nedávných dnech odhlasoval Evropský parlament to, že Evropa má kompenzovat Africe a Afričanům ale kolonialismus, který byl prováděn na Africe a na Afričanech, a hlasovali proto dokonce i naši komunisté, to, že... Ale nejenom komunisté, i sociální demokraty. Jediný, kdo byl proti byl Pan Payne ze Svobodných, ano. A jeden poslanec, který nevím, který se zdržel hlasování náš. Všichni ostatní hlasovali proto. Já chci k tomu říct snad jen to, že ano, kolonialismus tady existoval, ale v tom, co odhlasoval teď parlament, nebyla žádná zmínka o tom, že se toho účastnily jenom některé země, konkrétně třeba náš stát a další východní státy se toho nezúčastňovaly, a to tam vůbec nebylo zmíněno a zohledněno. Jaký je váš názor na tuto věc? Tak já si myslím, že pokud by mal někdo činit náhradu, tak to by mali činit ty štáty, které se tou kolonizáciou zaoberali. Po druhé, nemůže být použitá vlastně otázka kolonizácie v minulosti na genocídu kresťanské evropské civilizácie a osídlování evropského kontinentu vlastně nezákonnými migrantami a následně vlastně ničení evropské civilizace. Pýtám se, akým právom chcú například do České republiky alebo Slovenské republiky, aby jsme my kompenzovali vlastně zločiny, kterých se dopúšťali iné štáty. No ako je to úplně absurdné. Keby jsme se k tomu podujali sami, že dobře, pomůžeme vám, bylo by to snad něco jiné, lenže tu v podstatě jde o ideologickou vojnu. Nevyšel jim globální kompakt tak, jako chceli. Nevyšlo jim mnoho věcí ohledom nelegální migrácie tak, jako chceli. Tak si vymysleli něco nové. Že je to v podstatě to jisté, len stále v novom kabáte, inými rafinovanějšími způsoby, stále něco vymýšlají, ale cíl je stále ten istý. V podstatě způsobit autogenocídu Evropy. Chcú, aby my sami jsme si podpísali rozsudok smrti. Chcú, aby sami jsme si vykopali hrob. Oni nás potom do toho hrobu vhodia a potom nás zakopu. Že je zretelné a zjavné, že tu jsou otvorené tendencie zničit Evropu jako takovou. Osídlit ju jednak africkým obyvatelstvom, jednak azijským obyvatelům, zrušit národné štáty, vytvořit tu nějaký mix, který tu bude ľahko manipulovatelný, zničit kulturní identitu, historickou identitu, náboženskou identitu, vykoreniť z človeka to, čo je človeku úplne najľudskejšie, najprirodzenejšie, to, že sú muži a ženy. A toto tu je len jeden z konkrétnych prípadov, že to, čo ste hovorili, čo schválili v Európskej únie a za čo hlasovali, že to je len jeden z prostriedkov. Keď im to nevidie nejakým spôsobom, vymyslia iní, sú veľmi kreatívni. A takto to už robia niekoľko storočí. Že je to metóda postupných krokov. Oni sú neuveriteľne trpezliví a rátajú na generácie. Nerátajú na konkrétne časy, veľmi krátke, ale dlhodobo, perspektívne menia postupne zákony, menia postupne myslenie ľudí a sú schopní si podpísať rozsudok smrti sami. No a toto je jeden z konkrétnych prípadov. Mne to přijde ako sebemrskačství. Doslova dobrovolně, abychom se tady podíleli v rámci solidarity na
těchto nesmyslech. Vždyť podívejme se třeba Amerika, Američané, kteří zničili Indiány ve velkém množství, anebo i další státy, kde do dneška de facto tam, kam vkročí, tak tam po nich zůstává zmar a zkáza. A to se neřeší, tady se řeší věci, které byly kdysi v minulosti. Byl to vývoj určitý, já neříkám, že pozitivní, ale byl to nějaký vývoj a současné generace by měly to jaksi kompenzovat. Je to absurdní záležitost. Je to ideologická otázka. Vlastně v podstatě oni chcou ty národy zničit nielen kulturně, nábožensky, ale ještě i ekonomicky. Že jednoducho vyčerpat všetky ty národy, zahnat jich aj do dlžobnej jamy a vlastně způsobit to, aby jsme si skutečně sami sebe podpisali rozsudok smrti. Mám tady dotaz od posluchačky Márii ze Slovenska. Pane biskupe, co říkáte na novou slovenskou prezidentku, já to čtu česky, paní Čaputovou, jak se na ní díváte, na tuto volbu? Od posluchačky Márie ze Slovenska. Tak paní Čaputová se vůbec netajila tým, ona úprimně hovorila to, co bude presadzovat a to, čo se bude zastávat. To znamená, ona sa postavila za genderovú ideológiu, ona sa postavila aj za presadzovanie tých homosexuálnych manželstiev, ona sa postavila za mnohé veci, ktoré protirečia kresťanskej viere. Tvrdila, že sa jej jedná o slušné Slovensko. Pokiaľ hovoríme o slušnosti, tak slušnosť vždycky súvisí s nejakým morálnym kodexom alebo s nejakými morálnymi pravidlami. Podľa kresťanského ponímania slušný je ten, ktorý jedná v rámci Božích zákonov a skutočne ctí si vlastne aj toho druhého človeka, ale v rámci tých Božích zákonov, ktoré dávajú vlastne právo na právu kresťanskú dôstojnosť každému človeku. A teraz pozrieme sa na to, podľa akých pravidiel sa riadi pani Čaputová. Prirodzene, zrejme dôjde k tomu, že bude vyhlásená za prezidentku Slovenskej republiky a kresťanom nezostáva nič iné, len sa s živou vierou modliť a prosiť, aby Boh chránil Slovensko od prekliatia, pretože pokiaľ ona bude realizovať genderovú ideológiu, bude zvolávať prekliatie na Slovensko. To hovorím priamo a otvorene. Pokiaľ ona hovorí o slušnom Slovensku, podľa toho, čo sa ona vyjadrila, tak podľa nej je slušné, aby slovenská rodina bola likvidovaná. Podľa nej je slušné, aby bolo zavásaná homosexualita. Podľa nej je slušné, aby vlastne sexuálna výchova ničila malé deti už v škôlkach a školách. Podľa nej je slušné zrejme, aby bola zavádzaná eutanázia. Ja sa pýtam, podľa akého morálneho kódexu je táto slušnosť? Podľa Božieho nie, no podľa diablovho áno. Ako ja viem, že sú to tvrdé slova, ale ja som presvedčený o tom, že toto je príležitosť na to, aby na Slovensku tí, ktorí patria Kristovi, ktorí si ctia Boží zákon, ho ctili si skutočne. A skutočne dôjde k takej polarizácii vo vnútri slovenského národa a bude zjavné. Tí, ktorí sú za progresívne Slovensko, to znamená odpadlícke, ktoré sa klania princípom nového svetového poriadku, genderovej ideológie a všetkým tým nezmyslom, alebo tí, ktorí skutočne si ctia Boha, morálny zákon, ktorý dal Boh, ktorí si ctia Ježíša Krista a budú mu verní. Prirodzene verím v to, že tí, ktorí sú skutočne Kristovi, obstoja skrze modlitbu a pokánie a nepoddajú sa. Kresťanstvo prežilo pohanských vládárov Rímskeho impéria. Kresťanstvo prežilo rôzne totalitné systémy, nacizmy, izmy, ako mám na mysli hitlerovský nacizmus, prežilo komunizmus, prežije akýkoľvek iný ideologický systém, aj ten genderový. Pane biskupe, ja sa vás zeptám na jednu vec. Na Slovensku je mnohem väčší počet věřících než v České republice.
Jeden z kandidátů na prezidenta Slovenska byl i Marián Kotleba, který, a toho jsme byli oba svědky, přijal živého Krista. A na setkání, na kterém jsme oba dva byli a mluvili jsme s ním, tak on horoval i pro Slovensko, aby přijalo Ježíše, živého Ježíše Krista, a citoval tam nějaká evangelia a tak dále. Jak je možné, se ptám, že on takto vystupoval i v předvolební kampani, že se nedostal ani do druhého kola, i když, říkám, je velké procento na Slovensku věřících a přesto nevolili člověka, který se k ním obracel slovy Ježíše Krista. Tak výsledok volieb svědčí o jedné věci, že velké množstvo lidí si vybrali zjavné zlo. A teraz, proč si nevybrali dobro? Proč si nevybrali požehnání? Odpověď je, myslím, že dost jednoduchá. Žiaľ, i na Slovensku, tak jako po celom světě, štruktúra katolíckej cirkvi je pod vládou temnoty. Áno, ešte predtým, ako boli voľby, tak vlastne Rada cirkvi, vrátane katolíckej cirkvi vydali memorandum proti genderovej ideológii, to je pravda. Ako vďaka Bohu za to, že sa pochlapili, urobili to. Áno, áno. Že vďaka Bohu, že sa našlo niekoľko kňazov, ktorí organizovali manifestácie proti istanbulskej úmluve a aj vďaka tomu a podpore možno, že 80 000 veriacich, ktorí sa modlili a podpísali aj petíciu, tá istanbulská úmluva bola odmietnutá. Vďaka Bohu za to, že im patrí čest, že robili tieto aktivity. No na druhej strane treba počítať s tým, že štruktúra katolíckej cirkvi, žiaľ Bohu, i keď ju treba pochváliť niektorých biskupov za to, že sem tam urobili niečo veľmi dobré, ako za to, aby tá istanbulská úmluva bola odmietnutá a tak ďalej, vlastne trpí následkami apostázie. To znamená, ten duch, ktorý je za Bergoliom, je zjavne citeľný aj na Slovensku. A vlastne na jednej strane je to zjavné vytriezvenie pre každého. Aj pre mňa to bolo veľkým vytriezvením, pretože sme si uvedomili, do akej miery bolo zmenené myslenie ľudí na Slovensku. Do akej miery ľudia prijali to nové myslenie, ktoré ich v podstate paralizuje a vedie k autogenocide vlastný národ. Žiaľ, vinná je v tom cirkevná hierarchia. A to v plnom slova zmysle. Že čo k tomu dodať? Ona sa jasne nepostavila za Krista. Ona sa jasne nepostavila za Kristov zákon, za Božie zákony. Ona sa jasne nevyhradila vtedy, keď mala už aj pred mnohými rokmi za protigenderovej ideológii. Že jednoducho ona dovolila, aby celý ten proces liberalizmu na Slovensku gradoval, aby vlastne došlo k zmeneniu myslenia ľudí a jednoducho mlčala. Mlčala vtedy, keď bola vytvorený úrad pri vláde Slovenskej republiky, ktorý presadzuje genderovú ideológiu. Vlastne mlčala vtedy, keď sa dialo mnoho dôležitých vecí a bol zavádzaný napríklad antidiskriminačný zákon, ktorý sám o sebe vteľuje genderovú ideológiu tak, ako je koncipovaný. A v mnohých iných situáciách prakticky mlčala. Áno, vďaka Bohu, keď niektorí poslanci presadili definíciu rodiny do ústavy Slovenskej republiky, že tam sa vyjadrili. No v mnohých iných situáciách mlčali. A preto vlastne oni zmiatli aj slovenských veriacich svojim mlčaním, tým, čo robili, ako robili. Pokiaľ by hovorili katolícki biskupi na Slovensku otvorene, jasne, v prospech Božieho zákona, v prospech Kristovho evanjelia, dnes by bola situácia na Slovensku úplne iná. Mám tady další dotaz ze Slovenska. Chcel by som sa opýtať otca biskupa, či vie o existencii
mezinárodních dokumentů, které svědčí o přetláčení genderové ideologie a zvrácené sexuální výchovy. Ptá se posluchač ze Slovenska. Tak už viackrát jsme si to vzpomínali v předcházejících reláciách, ale to velmi rád zopakujem. Je to niekoľko dokumentov. Pokiaľ si zájdete na oficiálnu stránku Európskej únie a dáte tam vlastne napríklad heslo Gender Equity, alebo neviem, či som to správne povedal, ale vlastne genderová rovnosť, a potom vám vyklikne zoznam celých dokumentov Európskej únie, ktoré pojednávajú o genderovej ideológii ako takej. Ale ja zacitujem aspoň niekoľko. Yogyakarské princípy. Sú to princípy, ale v nich je vyjadrená podstata vtelovania genderovej ideológie. Jeden konkrétny dokument. Potom je to rezolúcia Rady Európy 1728 z 2010 roku, rezolúcia Rady Európy 1948 z 2013 roku. Potom sú to napríklad štandardy pre sexuálnu výchovu v Európe, Svetovej organizácii pre ochranu zdravia. Potom je to technická medzinárodná príručka sexuálnej výchovy, ktorú vydalo OSN nedávno a vlastne pokrýva to aj UNICEF, pokrýva to aj Svetová organizácia ochrany zdravia. To je len zo pár dokumentov, ktoré svedčia o tom, že medzinárodné organizácie majú záujem a zavádzajú genderovú ideológiu ako nový, no poviem to tak, antihodnotový systém do konkrétnych zákonov, či sú to už zákony Európskej únie, ktoré potom musia byť vtelované do jednotlivých štátov Európskej únie. Je to úplne zjavné. Cieľ? Autogenocída. Keď si len zoberieme tú rezolúciu 1948, ona predpokladá vytváranie databázy porušovanie tzv. Práv genderovej rovnosti. Má sa tým na mysli všetkých vymyslených a nevymyslených práv, jednoducho či homosexuálov, lesbičiek, rôznych genderových rodov, akože tých rodových identít a neviem čoho všetkého možného. A nie len to. Táto báza má slúžiť na to, aby sa potom efektívne trestne postupovalo voči ľuďom, ktorí sa takzvane prehrešili voči tejto ideológii. To znamená, táto ideológia je zjavnou ideológiou a je veľmi nebezpečná. Tak ako to hovoril aj monsignor Piťha, kde hovoril, že už chýbajú len koncentračné tábory. Je to tak. Ale však veď v týchto rezolúciách už sú náznaky, že k tomuto to v podstate speje. Ja bych ešte dodal k tým dokumentom Štrasburské memorandum. Ano, odpustě, že jsem na ně zabudol, a to ale si máte i pravdu. Posluchač si to může najít v našem archivu, Štrasburské memorandum, které Vladimír tady celé přečetl a je to něco šíleného, měl to obrovský, řeknu, bohužel úspěch, velkou sledovanost a mnoho stažení, takže doporučuji panu posluchači, aby si toto našel a vyposlech si to, tam je časová posloupnost, tak jak to má probíhat všechno. Včetně komentáře mého. Včetně komentáře. Tak mám tady, vážený pane Vladimíre, Soňo a pane biskupe, Bible je kniha knih. Není tam někde psáno, co se stane se zvráceností tohoto světa, různá gender a jiné ohavnosti. Co na to Bůh nepošle na tento skažený svět apokalypsu? Ptá se posluchačka Marie, tentokrát z Česka. Tak přirozeně v příběhu celé historie lidstva a dochádzalo k takýmto zvrátenostiam, ako je genderová ideológia a to, čo sa deje dnes, tak vždycky Boh zosielal aj tresty. Nie preto, že by nemala rád ľudí, ale preto, že ľudia už sa vymykali všetkému, čo je zdravé, ničili sami seba a hrešili proti sebe samým. Likvidovali jedni druhých nazájom, likvidovali deti, likvidovali mládež, likvidovali dospelých. Zabíjali sa navzájom, sexuálne sa zneužívali navzájom. Príkladom je konkrétne aj Sodoma a Gomora, kde sa jasne hovorí o nej v knihe Genesis, 19. kapitola od 23. verša a tak ďalej, kde sa hovorí o tom, ako Boh zničil Sodomu Gomoru za hriech ohavnosti homosexuality.
Dodnes existujú vykopávky, ktoré potvrdzujú, že to je historický fakt. Skutočne Sodoma a Gomora boli zničené ohňom z neba. Jednoducho tu nie do čom hovoriť. Na celom svete sú dôkazy o tom, že bola celosvetová potopa. Ale celosvetová potopa bola Božím trestom za to, že ľudia sa zvrátili. Božie slovo hovorí jasne, ako nový zákon hovorí o tom, že to, čo sa stalo v Sodome a Gomore, sa stalo ako výstraha pre všetky pokolenia. Aby ľudia sa nevrátili k tejto zvrátenosti. Bohužiaľ, ako ľudia nechcú byť otvorení na to, že Boh môže aj trestať. Ale on môže trestať. Keď si zoberme knihu Zjavenia, tak tam jasne sú popísané Božie tresty za všetky tie ohavnosti, ktoré ľudia páchajú. To sú konkrétne veci, ako Božie rany, ktoré Boh, vlastne tie čaše hnevu, ktoré Boh dopustí a vyleje na zem. Vrátanie toho, čo sa stane, že vlastne 1/3 zelene bude zničená, že jednoducho 1/3 ľudí vymrie. Potom mnohé iné veci ťažkého charakteru. Myslím si, že zoberme si len konkrétny malý príklad. Minulý rok boli neuveriteľné suchá. Aj tu v Českej republike. Neuveriteľné suchá. Ja sa pýtam, je také ťažké si dotiahnuť, že jednoducho a prečo? Však veď zoberme si jednu vec. Však veď uzákonenie homosexuálnych párov, no už tu je. Jedná sa o adopcii detí homosexuálmi, jedná sa o Istanbulskú úmluvu, jedná sa o vlastne homosexuálnu manželstvo, adopcii detí homosexuálmi. Zavádza sa juvenálna justícia. Kam až pôjdeme? No Boh nebude mlčať. Boh bude prirodzene aj ukazovať svoju moc. Prirodzene ja si neprajem, prajem si, aby ľudia vo svojom srdci sa odvrátili od všetkých tých ohavností a začali žiť prirodzeným spôsobom. No pokiaľ to nebudú robiť prirodzene, prídu aj Božie tresty. Dobře, tak ja tady mám jeden dotaz od pana Petera ze Slovenska. Dobrý večer, pán biskup Timotej. Prosím vás, aký je rozdiel medzi liberálnym kresťanom a liberálom? Nie je na tom horšie takýto kresťan? Ďakujem a želám požehnaný večer. Tak pokiaľ nejaký neveriaci človek sa stáva liberálom, pretože to dneska frčie, je to moderné a prispôsobí sa súčasnej situácii, je to niečo úplne iné, ako keď sa kresťan stane liberálom. Pretože neexistuje pojem kresťanský liberál. To by chcelo len možno progresívne Slovensko, jednoducho, alebo mám na mysli istý okruh ľudí, ktorí presadzujú progresívny liberalizmus na Slovensku, by chceli sklbiť všetky liberálne predstavy s kresťanstvom, ale to je absurdné. Kresťanstvo je kresťanstvo. Bude kresťanstvo kresťanstvom, alebo kresťanstvom nie je. Neexistuje liberálne kresťanstvo, to znamená, neexistuje kresťanstvo, ktoré by akceptovalo homosexuálne páry, ktoré by akceptovalo homosexuálne manželstva, genderovú ideológiu a podobné nezmysly. Toto tu, pokiaľ niekto akceptuje a nazýva sa kresťanom, musí mu oznámiť, že je odpadlík. Odpadol od Boha. A s Bohom nemá nič spoločného, pretože sa vo svojej podstate vzbúril proti Bohu a proti Božiemu poriadku. Nie je to preto, nehovorím to preto, že by som nemal rád týchto ľudí. Nie, ja ich mám rád. Ja si prajem, aby sa obrátili, odvrátili sa od svojho zlého myslenia a skutočne zdali čest a úctu Božiemu a svätému menu. To znamená, konali pokánie z toho, že v podstate sa vzdialili od Boha, prispôsobili sa v svetu. Však vedie Boh, vždycky, keď si zoberieme vyvolený národ, vždycky, keď sa odvrátil od Boha a prispôsobil sa svetu, no tak vtedy prišli Božie tresty, o ktorých sme hovorili. To znamená, je nereálne, aby existoval liberálny kresťan. Áno, je populárne hovoriť o týchto veciach. Existujú liberálni teológovia, liberálni kňazi, liberálni kardináli, liberálny pápež, hoci ktorý pápežom nie je. Ale to nie sú kresťania. Dobře. Tak mám tady další SMS-ku od kamionáka Václava. Začíná to upozornením, co si můžete najít na Ulož to. Název je Katolická církev
tíživé mlčení. Takže toto najdete na Ulož to. Je to, o čem dneska pan biskup mluvil, jak zakrývají, stěhují po světě kněze, kteří neumějí svoji sexuální energii zvládat s boží pomocí. Chtěl bych se pana biskupa zeptat, zda tento dokument viděli a jak říkám, je to na Ulož to ke stažení. Zdraví kamionák Václav a jsem moc rád, že vás zase slyším a vaše slova by měly se dostat ke všem nevěřícím Tomášům. Bohužel v rodině máme podobný příklad, nebudu to rozebírat, když je někdo fanatikem, zůstane. Děkuji Svobodnému rádiu, děkuji panu biskupovi a tady říká biskupům, ale dnes tady máme jenom pana biskupa Timoteje a přeji jim požehnaný krásný večer. Takže to je SMSka od kamionáka Václava. Děkujeme, Václave. Tak ďakujem za pozdrav aj za vlastní otázku. Ten dokument, nie som si istý, či som videl, ale určite bude čoraz viacej tých dokumentov, ktoré budú svedčiť o tom, ako sa desaťročiami prikrývali tie najväčšie ohavnosti páchané kňazmi. Teraz nie je možné už hovoriť o kňazoch, pretože kňaz je ten, ktorý zostáva verný Kristovi a jeho zákonu. Pokiaľ niekto, kto sa volá kňaz, sa dopúšti takýchto vecí, on odpadol od Boha. Pokiaľ biskup ho prikryje, on tiež odpadol od Boha. Žiaľ, tieto veci sa robili desaťročiami. Zavádzal to už Pavol VI, ktorý zaviedol sexuálnych predátorov do Spojených štátov amerických. Žiaľ, Ján Pavol II prikrýval tiež svojou nečinnosťou, hoci vedel o týchto prípadoch, sexuálnych predátorov, či zo strany kňazov, biskupov, kardinálov po celom svete. Prirodzene povstáva otázka, ako ho mohli vyhlásiť za svätého. No ale to už je na svedomí konkrétnych ľudí. Robí to takisto Bergoglio. Prikrýva týchto kňazov, predátorov sexuálnych. A to treba jednoznačne odsúdiť. Sila byť skutočne čistým, to znamená zachovať tú čistotu, Boží zákon, je jedine v Ježišovi Kristovi a v jeho zákone. Kto nemá osobný vzťah ku Kristovi, je nereálne, aby v tomto zvrátenom svete si tú čistotu zachoval, aby sa nedopustil nejakých ohavností. Je to proste nereálne. A preto títo kňazi, žiaľ, odpadli od Boha preto, pretože strátili vieru v Krista. A už ani nechápu, o čom je Boží zákon. Pane biskupe, mě by zajímala jedna věc. Tvrdí se, že bývalý papež, předešlý papež Benedikt XVI, nechtěl přistoupit na to, na co přistoupil Bergoglio, a proto musel být odejít. A chtěl se vrátit na svoji původní farnost do Německa, bylo mu to zakázáno, teď tráví konec života na Andělském hradu. Jaký je váš názor na papeže Benedikta XVI? Tak na jednej strane treba spomenúť obdobie, keď on vlastne ako prefekt kongregácie pre náuku viery sa snažil hájiť pravdy na katolíckej viery. Keď sa stal pápežom, tak vyslovil veľmi silné slova: modlite sa za mňa, aby som sa nezľakol vlkov. Mal pravdu a vedel, o čom hovoril. Na druhej strane sú ale veci, ktoré svedčia proti nemu samému. A to je konkrétne to, že on bol vlastne poradcom, keď na druhom Vatikánskom koncile. To znamená, mal obdobie, keď vlastne hlásal liberálne ideje. Potom už ako prefekt síce hájil pravdy katolíckej viery, ale potom, keď už bol pápežom, Benediktom XVI, bohužiaľ, vyhlásil za blaženého Jána Pavla II. Neznímá to z neho vinu za tento akt, pretože Ján Pavol II. Tiež splúdil. On v podstate postavil na tú istú úroveň všetky náboženstva. Ján Pavol II. Tiež prikrýval tieto sexuálne zločiny a škandály. Benedikt XVI., keď bol prefektom kongregácie pre náuku viery, žiaľ, on o to, prepáčte, tiež vedel. Pretože všetky tieto škandály, keď sú, alebo tieto sexuálne zneužitia,
keď sú udané na Vatikán, tak vždycky to ide cez prefekta kongregácie pre náuku viery. To znamená, išlo to cez kardinála Ratzingera. Žiaľ. Išlo to cez neho, vedel o tom on, vedel o tom Ján Pavol II. Zrejme sa snažil urobiť isté kroky, keď už bol ako pápež Benedikt XVI., no neznímá to z neho zodpovednosť za to, že vyhlásil Jána Pavla II. Za bláženého. Tým pádom nazval všetky jeho skutky posvetnými a v poriadku. No ako môžeme nazývať v poriadku to, že Ján Pavol II. Prikrýval sexuálne zločiny? Ako môžem nazvať v poriadku, že Ján Pavol II. Povedal, že moslimovia a kresťania majú toho istého Boha? Ako môžem nazvať v poriadku to, že on boskával Korán, ktorý sa v podstate rúha tomu, čo je zjavené Bohom, a je v Biblii? Ako, to sú nezlučiteľné veci. To znamená, i keď sa nájdú pozitívne veci, ktoré Ratzinger, pápež Benedikt XVI. Urobil, nájdú sa druhé veci, ktorými Kristovej cirkvi veľmi poškodil. Nehledě na to, že za mladá byl důstojníkem jednotek německé armády, ne Wehrmachtu, ale dokonce SS. Nějaký velostředí, byl to jako mladý poručík, velitel nějakého kanónu, nebo já nevím co. Ale Soňa, tady má další dotaz. Mám tady dotaz. Dobrý večer všem. Chtěla bych se zeptat, jestli je pravda, že Slovensko a Rusko jsou země zasvěcené paně Marii. Děkuji za odpověď, Emma. Tak máte úplnou pravdu, protože vlastně patronkou Slovenska je sedembolestná pana Mária a vždycky vlastně v tých katolických rodinách, ale i pravoslávnych, vlastně s velkou vírou je vzývané jméno Matky Božej, Panny Márie. A stále jsou k něj vlastně vznášené ty modlitby a prosby za ochranu Slovenska. To isté platí o Rusku. Ako Rusko k Presvätej Bohorodičke má velmi krásný vzťah. Že je to taká synovská oddanosť. S tým chcem len pripomenúť, že vlastne náš patriarch Eliáš, práve to bolo na svahoch hory, kde je Kyjevo-Pečerská lavra, je to také posvetné miesto, vlastne druhé také možno miesto vyvolené Máriou na zemi, ako je to, no tých miest je viacej, ale jedno z tých je Kyjevo-Pečerská lavra a práve tam patriarch Eliáš vlastne zasvetil Rusko alebo Kievskú Rus pane Márii. To, čo si žiadala aj pana Mária pri zjavení vo Fatime. Aby vlastne Rusko bolo zasvetené jej nepoškvrnému srdcu. Takže to byla odpoveď pani Emne. Ja som sa ešte chtela vrátiť. Máme telefónek. Dobre, takže slyšíme telefon. Ešte chviličku. Ježiš Maria, teď se nám to tady rozbilo. Tak teď se neslyšíme se. Bohužel to není slyšet. Zřejmě tady je tady nějaký technický problém. Je tady technický problém, ano. Protože tady je technických problémů s tím telefonováním víc. Tak. Haló? Ještě to zkus. Ne. Takže vás poprosím, kdybyste byli tak laskaví a napsali SMSku, posílali SMSky, protože telefonické spojení je rozbité. Tak ano. Není to úplně není to, tady dokonalé. Bohužel slyšet. Dneska to nejde. Buďte tak laskaví a napište SMSku, rádi přečteme. Máme tady ještě nějakou? Ne. Tak já jsem se chtěla zeptat, pane biskupe, na tom Slovensku lidé hlasovali tak, jak hlasovali v současné době. Prostě jsou naše země a lidé vystaveni takovým zkouškám, jaké tady nikdy dřív nebyly, možná někdy v minulosti něco podobného, ale co jako v posledních generacích určitě ne. A to je právě tato zvrácenost, o které jsme mluvili, kdy to LGBT a gender problematika, to vůbec v podstatě lidé neznali, nemuseli se tím nějak zabývat a
teď je to tak horké téma, protože vidíme, že to ničí rodinu a v podstatě, pokud se podíváme do budoucna, tak je to velmi nebezpečné pro další generace, de facto je ničíme. A pak je tady migrace, s tou se také nikdo v takové míře, která probíhá dneska, nemusel nikdo nějak trápit. Když se podíváme do Itálie, tam už ty zkušenosti mají. Naštěstí se tam našel vůdce Matteo Salvini, který v Itálii pozvedl jak, jak bych řekla, zdravý národní sebevědomí a postavil se i těmto zvrácenostem gender, zvrácenostem, on bojuje za rodinu, chce, aby rodiny, aby lidé měli děti, což třeba papež, teda antipapež Bergoglio odmítá, ten dokonce apeluje, aby lidé děti neměli, což je teda něco šíleného od člověka na tomto postu. Takže já vidím přímo teda v té Itálii takové nějaké řešení nebo cestu, která byla velice tvrdá, protože víme, že v Itálii došlo k mnoha případům násilí na původních obyvatelích, mnoho jich zemřelo a bylo okradeno, znásilněno a tak dále, usmrceno. Tak my máme takovýto příklad v Itálii a přesto lidé, kteří toto všechno slyší, co se děje ve světě, v západní Evropě, tak nechtějí stále věřit tomu, že by se jich to mohlo dotknout, nemají zkušenost a já bych řekla, že zřejmě asi touto zkouškou chtějí projít, protože nedají na to, co vidí a co jim říkáme. Jak to vidíte? Vidíte, že tady bude nějaká reakce právě na tyto jak to řekla, zkoušky, které se na nás chystají, že si to lidé uvědomí? Ono to je tak, že platí, že moudrý se učí na chybách druhých a hlupý se musí učit na těch svojich. Žiaľ, musíme rátať ale s jednou velkou vecou. Vy sami veľmi dobre viete, že celá spoločnosť je vystavená neustálej manipulácii a premývaniu mozgov mainstreamovými médiami. Potom tu existuje vlastne celá rada politikov, ktorí dezinformujú ľudí a ktorí vlastne im ukazujú pozitívne stránky migrácie, pozitívne stránky vlastne multikulturalizmu a tak ďalej. Je potom jednoznačné, že mnohí ľudia sú zmanipulovaní a jednoducho žiaľ sa nestarajú, ako to v skutočnosti je. Potom je skupina ľudí, ktorí vlastne vytriezve práve skrze to, že si prezerá tieto informácie a sleduje, čo sa deje v Nemecku, v Taliansku. Máte pravdu. Matteo Salvini sa postavil tvrdo za národ, ale postavil sa aj za kresťanské morálne a duchovné hodnoty a v poslednej dobe, je to práve pred pár dňami, 29.30.31, vlastne marec, bol tzv. Svetový kongres rodiny. A na ňom bol prítomný aj Matteo Salvini, kde sa jasne vyslovili za rodinu, postavili sa proti genderovej ideológii, postavili sa proti potratom, proti likvidácii rodiny a tak ďalej. On tam bol. A on podporil túto akciu. Strhla sa mediálna kampaň a z ľudí, ktorí tam boli prítomní, urobili ekobou, z celej tej akcie urobili pomaly, alebo tých, ktorí tam boli účastní, pomaly zločincov. Rôzna rada, väčšinou to boli feministky pôsobiace v politike talianskej, vlastne sa postavila tvrdo proti tomuto kongresu, celosvetovému kongresu rodiny. Je to ako zvláštne, ale na tom je vidieť, že aká veľká vojna sa vedie, ako máte pravdu na tej oblasti, v tej oblasti migrácie a islamizácie Európy, ale aj tej oblasti vlastne likvidácie rodiny. A prečo ľudia nie sú schopní sa vlastne postaviť? No sú paralizovaní politikmi, sú paralizovaní médiami a žiaľ, sú paralizovaní apostatickou štruktúrou katolíckej cirkvi. Keby sa dnes biskupy katolíckej cirkvi tvrdo a jasne postavili za rodinu proti genderovej ideológii,
proti islamizácii a postavili do svetla, ako je to s tou migráciou, tak myslíte, že ľudia by sedeli na mieste? No to si buďte istí, že nie. Nesedeli by na mieste, boli by tam, kde majú byť a robili by to, čo majú robiť. Takže na mieste tu je tvrdá manipulácia, ktorá potom prirodzene zastiera oči ľuďom. A musíme rátať s tým, že človek má náchylnosť k tomu, aby veril klamstvu a nehľadal pravdu. Žiaľ, každý z nás má v sebe tú náklonnosť. A len skrze takú úprimnú lásku k pravde dokáže premôcť tento princíp lásky k lži a jednoducho dokáže hľadať pravdu, potom ju milovať, ale za ňu aj trpieť. Tak, ako to robil svätý Jan Hus. A toho se právě lidé bojí. Tak, vážený pane biskupe, my jsme dospěli do... Ještě ne, ještě ne? Máme čas. Dobře, tak. Ještě ne, já jenom dodám. Tak ty jsi chtěl mluvit, já jsem měl. Ne. Jednu věc, nebudeme číst anonymní SMSky. To znamená, na ty SMSky, na které se nedá reagovat. Prosím vás, jestliže do našich pořadů chcete psát SMSky, a my jsme za to rádi, nepoužívejte internet, protože z toho internetu není zpětná vazba. Takže když byste poslali SMSku, na kterou bych chtěl odpovědět, tak nemám kam. Takže to je moje prosba jenom. A tady ten případ se stal, takže několikrát prosím vás, ta SMSka není tak drahá, aby tam bylo vidět to telefonní číslo. Tak já bych ještě poslední věc, pane biskupe, chtěl jsem se zeptat, jak pokračuje budování kláštera? Tak myslím, že ty nejhrubší práce, které jsme robili, ty jsou skončené. Jako přirozeně tu té materiální práce by bylo, kdyby jsme chtěli jako na roky rokůce. Ale našou podstatnou úlohou je skutečně modlitba, život s Kristem a ohlasování Božího slova vhod i nevhod. Zároveň potom aj takéto věci, jako je aj táto relácia v rádiu, a vďaka za ten priestor, ktorý dávate a ohlasovaniu tých jasných postojov, čo sa týka genderovej ideológie, juvenilnej justície, islamizácie. To je našou úlohou. No a takže o to, čo sa my teraz snažíme v tejto dobe, tak to je možno, že viacej skrze modlitbu i pôst, teraz je pôstne obdobie, vlastne ísť na hĺbku. A jakým spôsobom budete světit Velikonoce, což je, řekl bych, největší křesťanský svátek. Tak přirozeně budeme světit společenstve našich veriacích, budou tu na velikonočné obrady, na kterých budou naši veriaci prítomní. A vlastně strávíme jich spolu jednak na modlitbě v tom společenstve a budeme oslavovat Krista z mrtvých stalého. Zároveň, no ale k Sviatku Veľkej noci sa ešte musíme priblížiť. To znamená, Boh nám ešte teraz dáva tento čas tých pár týždňov na to, aby sme v pokáni dali Bohu celý svoj život. Odprosili ho za svoje hriechy, za hriechy našich národov. Prosili ho zmilovanie. Skutočne je to taká veľká výzva aj pre tých, ktorí sú kresťania, aby padli na kolena. Tie veci, o ktorých sme dnes hovorili, sú extrémne vážne. Že pokiaľ by schválili tie zákony, o ktorých sme hovorili, tak národ ako taký postupom času prestane existovať. Že tu už bude genderné ono, no nebude tu už národ ako taký. Bude to spojené so strašnými utrpeniami pre deti. Tie deti budú sexuálne zneužívané. Tie deti budú doslova v mlynčeku na meso generných ideológov. Budú zničené rodiny. Budú zničené medziľudské vzťahy. Ako tie veci sú extrémne vážne. Čo ty a ja dnes môžeme urobiť? Môžeme padnúť na kolená a odprosovať Boha za naše hriechy. A zároveň sa jasne postaviť za Boží zákon. To znamená, keď poslanci potrebujú
podporu, protože jedná o tom, aby definícia rodiny bola zakomponovaná do ústavy Českej republiky, musíme ich podporiť. Akým spôsobom? Už len tým, keď ich človek podporí na námestí konkrétnym prejavom alebo petíciou, dneska je viacej takých aktivít. No a jednoducho, každý, kto chce, si nájde, kde môže prispieť. Aj toto je jedna forma pokánia a prejavu viery v Boha. Jednoducho zastať sa Božích zákonov, zastať sa aj toho prirodzeného zákonu, ktorý je vpísaný v ľudskej tela, v ľudskom tele a v ľudskej duši. Ďakujeme. Pane biskupe, já vás ještě poprosím, kdybyste byl tak laskav a dal požehnání našim posluchačům a poprosím i pro nás. Pane Ježíšu Kriste, ďakujem ti za túto reláciu, za pana kapala Soniu, pani Soniu. Prosím ťa, aby si sa ich dotkol, aby si vstúpil ty sám do ich srdc. Prosím ťa za všetkých poslucháčov tohto rádia, ale prosím ťa aj za celý český národ, i slovenský, i za tú Ukrajinu, kde sa teraz dejú mnohé veci. Ježišu, ja ťa prosím, aby si nám dal ducha pokánia a modlitby. Ty sám sľubuješ, pokiaľ sa národ odvráti od ohavnosti a hriechu, ty sa nad ním zmiluješ a požehnáš ho. Pane Ježišu Kriste, prosím ťa, daj silu týmto národom, aby sa odvrátili od ohavnosti genderovej ideológie, juvenilnej justície. Prosím ťa, Pane Ježišu Kriste, aby si ochránil tieto národy pred násilnou islamizáciou. Ježišu, prosím ťa, aby si dal ducha odvahy, ducha chrabrosti všetkým tým, ktorí majú hovoriť, aby nemlčali, všetkým tým, ktorí majú stáť na námestiach a majú podpory tých poslancov, ktorí bojujú za rodinu, za národ, aby ich podporili. Prosím ťa, Pane Ježišu Kriste, aby si aj skrze takéto relácie dával požehnanie českému, slovenskému národu. Prosím ťa, aby si dal skutočne silu aj tým kňazom a biskupom z katolíckej cirkvi, aby sa odvrátili od toho hriechu mlčania, aby sa odvrátili od toho hriechu nič nerobenia a postavili sa tvrdo za svoj národ, za Boží zákon, za teba samého, Pane Ježišu. Ježišu, nech príde tvoje sväté požehnanie. Prosím ťa, aby si spútal démonov genderovej ideológie, aby si spútal démonov islamizácie. Prosím ťa, aby si spútal tých démonov slepoty. Ježišu, vylej svojho ducha na tento národ. Prosím ťa, aby si prišiel medzi nás so svojou mocou, so svojím požehnaním. To v mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Ja ďakujem mnohokrát a som ráda, že ste to rozšířil na všechny lidi dobré vůle. Já jsem to nezmínila, když jsem vás o to žádala, nebylo to spíchy, ale tak možná z takové ukvapenosti a děkuji vám, že jste to rozšířil na náš národ, na všechny další národy, na všechny, kteří to potřebují. Děkuji vám mnohokrát, pane biskupe, za to, že jste dneska tady vystoupil. Už dlouho jsme vás postrádali a já doufám, že naši posluchači vás uslyší co nejdříve. Děkuji vám za váš čas a za vaši trpělivost a za všechna ta moudrá slova, která jste tady dneska večer řekl. Děkuji moc. Já děkuji, že jste si na nás udělal čas a bylo to velmi příjemné, jako ostatně vždycky. Přeji vám, že se vám ve vaší práci, nelehké práci daří a všechno jenom dobré, pane biskupe. A prosím, vyřiďte pozdravy všem kolem vašim blízkým, všem, kdo, s kterými se stýkáte a vůbec všechny biskupy a všechny sestřičky. Děkujeme vám moc krát za krásný večer a pořád a brzy nashledanou. Dobrou noc. Dobrú noc, ďakujem za skutočne tieto príjemné slova, ale obzvlášť ďakujem aj všetkým vašim poslucháčom za tú všetku podporu, ktorú vám dávajú a dávajú zároveň i nám skrze či modlitbu, alebo aj to dobré slovo. A prajem požehnanú dobrú noc. Dobrú noc. Dobrú noc. Tak vážení přátelé, náš pořad s panem biskupem Timotejem skončil.
Pustíme si písničku, já předám dalšímu studiu Svobodného rádia. Od mikrofonu ještě něco, Soňa? Ano, ještě já bych velice ráda tady řekla informaci a pozvala vás pro ty, kteří jste to neslyšeli. Pozvala vás na zítřejší pořad ze studia Beta, kde od 20.00 vystoupí náš host, pan Joe Doležal z LA, kde bude téma manipulace anonymů. Pořád budete poslouchat spolu s Vladimírem, teda, který bude moderovat. Takže vás zvu na tento určitě velmi zajímavý pořad. Jinak se s vámi loučím, přeji vám příjemný zbytek dnešního dne a brzy naslyšenou. Dobrou noc.